Kedy vznikla prvotná myšlienka usporiadať tento benefičný koncert? No presne pred 20 rokmi, vtedy sme sa zhodli 4 a 5 kolegovia, že založíme Provita, občianske združenie, pôvodne nadáciu, teraz občianske združenie. A čo viedlo k tejto myšlienke? No predsa dobročinnosť a vidíte, po 20 rokoch to nadobúda takúto reálnu podobu. Chvála Bohu. Kedy vznikla tradícia z tohto podujatia? Od začiatku za to. Pestovali sme so svojimi ťažkosťami, ale dnes je to zodpovedne významná udalosť v meste Šaľa. A po druhé, predsa pani umelkyňa Lívia Ágová sem prinesie vážnu hudbu, za ktorou by sme cestovali inde. Takže to vzájomne sa stretli pekné myšlienky a ja si myslím, že to obohatilo Šaľu. Ktorých účinkujúcich dnes uvidíme? Hej, dnes tu uvidíme Ester Godovskú, Tomáša Savku, predsa mládeže, mladých ľudí, muzikálového krásneho speváka, Dory, Klezlovú, žiakov pani Lívia Ágovej, pretože ona je teraz profesorkou konzervatória Jaroslava Ježeka v Prahe. A máte nejaké želanie do budúcnosti, čo sa týka tohto podujatia? Áno, aby sme sa takto zveľaďovali, lebo ja to vidím za 20 rokov je veľká doba, že ako sa to vyvíja, ako vyvíjame sa my, ako ľudia v dobročinnosti a ako ochotou a láskou sem chodia títo umelci. A predsa cieľom je to, aby sme sa nahli k tomu, kto je na to odkázaný, aby sme pomohli tomu, kto je odkázaný. A cieľom tohto všetkého je to predsa. Ďakujem vám. Možno si vzduch a dôb máš, buď chvíľku búrkou náš, jak malá iskra pred tmou, všetko ti poviem, si aniel môj. Je to váš darček, Lívia, a už sa poznáme ako naša kamarátka. Ďakujem vám veľmi pekne. Dobrý večer všetkým vám prajem a dobrý večer i vám. Ďakujem, veľmi ste ma dojali. A my vám ničím iným nemôžeme odplatiť to, čo ste dali teraz zo srdca, že vám zo srdca my všetci zaspievame. Takže pekný zážitok, užite si to a teším sa na vás aj zajtra. Tešíme sa. Child
Zkoušej se mnou každou chvíli projít línou řeku snů. Uvidíš, až den se schýlí, najdem vodu kouzelnou. Najdem řeku jménem láska, která má jen jeden břeh. Na něm až pak budeš stát, můžeš říkat mám tě rád, můžeš říkat slunci hřej, dlaním bílým teplo dej. Ale co s tou povahou, hlavou vínem bolavou, s očima, co krásně lžou. I když líbáš jako Bůh, u lásky máš věčný dluh. One day, maybe not, still I should meet him one day. Maybe Tuesday will be my good Tuesday. Someday. Čím tvou lásku splatím, můžu dát ti zatím jenom žít. Až tam dálák zahouká můj šív, vláknu s ním jak dřív, zas pokojem dál. Hříšník a fláma a firma, všem známá jsem já. Šel a všech šerfling duší tělem jsem já. Vážení páni, tvorivý čin roka. Toto ocenenie mesta Šala vzniklo v lani v roku 2013 ako podnet Komisie kultúry pri mestskom zastupiteľstve s tým, aby sme podporili, ocenili, poďakovali všetkým tým, ktorí v oblasti kultúry pracujú, pomáhajú skrášľovať ten všedný život našich ľudí. V našom meste je veľa interpretov, tvorcov, organizátorov kultúrnych podujatí. Vzniklo 10 kategórií a jednou z týchto kategórií je aj kategória spevu a koncertného umenia. Na základe rozhodnutia kultúrnej komisie a vedenia mesta, preto mi dovolte v mene primátora nášho mesta, doktora Martina Alfeldyho, zverejniť laureáta tejto kategórie, ktorým sa stáva občianske združenie Províta. Symbol tohto ocenenia tvorí tanečnica, ľudské srdce a na ňom hviezdy. Vyjadruje to, čo občianske združenie Províta dáva nám všetkým. Dáva nám radosť, dáva nám lásku, dáva nám čaro hviezd.
a to v dnešnom svete nie je málo. Som poctený, že môžem toto ocenenie odovzdať. Ďakujem.